Ale chlapci, no tak, čo sme tu my na nejakej poľnej ceste, rýchlostnej ceste alebo diaľnici? Čo si vymyslíte, že celý deň sa tu budete len hrať? Prepáč, Zuzka, už sa to nikdy nestane. No tak to odložte, ešte si deti pomyslia o nás, že policajti celý deň nič nerobia, ale sedia a hrajú sa. To si nepomyslia. Nepomyslia. No, ste si tým nejaký istý. Semaforko. Ale veď Zuzi. No? My sme už predsa deťom vysvetlili, že my policajti chránime ľudí, majetok, staráme sa o dopravnú situáciu a okrem iného pomáhame, zachraňujeme a vysvetľujeme. Veru, veru, aj vysvetľujeme. A čo? Napríklad... Presne tak! Aké cesty poznáme? Aha, takže preto tie volanty. No, výborne. My teraz musíme ísť za deťmi a ja si ťa teda, Palinko, pekne vyskúšam z tvojich znalostí o cestách a skúšať ťa budem priamo pred deťmi. Uvidíme, aký si frajer. No, ja náhodou som veľký frajer. Ja o cestách viem všetko. A ja viem tiež o cestách všetko. No, o tom nepochybujem, Jožko, pretože ty si robil skúšky len nedávno, takže teba skúšať nepotrebujem. No, takže vy dvaja nájdete nejaké informácie a zaujímavosti v počítači a my so Zuzkou ideme za deťmi. Ideme, ahojte. Tak čo, semaforko? Ideme na to? Do akcie vyrážame. Na ceste si pozor dáme. Choď a kráčaj, hoď aj bež. S nami srandu zažiješ. Už vieš, čo to znamená. Vždy, keď svieti zelená. Chodník, cesta, semafor. Prídeš k ceste, pozor, stoj! Policajti pomáhajú. Chránia a aj pozor dajú. Je to predsa jasná vec. Od kútov po Brezovec. Už vieš, čo to znamená. Vždy, keď svieti zelená. Chodník, cesta, semafor. Prídeš k ceste, pozor, stoj! Kuba, postav sa. No čakám, čo je tu napísané? Ulica. A tu? Cesta. Výborne, vidieť, že si sa učil. Udelujem ti pochvál, môžeš sa posadiť. A teraz ty, Filip. Čo je tu napísané? Diaľnica. Aká diaľnica? Aká diaľnica? Vyslovuj to pekne, meko. Diaľnica. Výborne. Ahoj, decka, no výborne. Ja vidím, že vy usilovne trénujete. A to je fajn, keďže Palino dnes bude skladať skúšky. Aké otázky mu budeme klásť? O cestách aké pozná? Kedy chodíme po ktorej ceste? A ešte kopec všelijakých iných. No dobre, tak sme pripravení? Áno. Môžeme ísť na výlet? Áno. Oni si fakt myslia, že ma na nejaké otázky nachytajú. Šup, poďte. Semaforko, kázali nám nájsť nejaké zaujímavosti. Asi mysleli niečo zaujímavé o cestách. Takže to, čo sme našli, ukážeme aj deťom pri televíznych obrazovkách. Dobre. Deti, cesty stavajú ľudia, pretože ľudia sú pracovití, rozvážni, šľachetní. Dobre, veď ma nechaj. Prepáč, budem hovoriť k veci. Deti, pozrite sa. To je cesta cez priesmyk Stelvio v Taliansku. Poviem vám, asi by som sa bál, keby som sedel v aute. Takáto cesta bez zábradlia? Ďakujem, neprosím. Asi preto sa táto cesta volá Cesta smrti. Pozri sa na toto. To je sibírska cesta, ktorá vedie do Ruskej republiky Jakutsko. Poviem vám, že som rád, že žijem na Slovensku a že jazdím po slovenských cestách. Aj keď... to už je o inom. Ideme hľadať ďalšie zaujímavosti. Decka, teraz sa nachádzame na nadjazde ponad diaľnicu neďaleko Bratislavy. A ja mám zo pár otázok pre Palina. Trošku si ho vyskúšame, čo poviete? Pali, čo je to diaľnica? Nemala si niečo zložitejšie.
Diaľnica to je cesta, ktorá spája dôležité centrá, urýchľuje presun aut z jedného miesta na druhé a obchádza mesta a dediny. A aká značka označuje diaľnicu? To viem presne. Značka, ktorá sa nachádza na každej diaľnici pred jej začiatkom, má modrú farbu a biele pásy. Ale teraz vyskúšam ja teba, Zuzka. Nájdeme na diaľnici taký priechod prechodcov? Čo myslíte? Nie! Ale ja som skúšal Zuzku. Nevadí, mám ešte jednu otázku. Prečo nenájdeme na diaľnici priechod prechodcov? To je predsa jednoduché, veď to vedia aj malé deti. Čo by chodci robili na diaľnici, veď tam chodia autá veľmi rýchlo, to by tam bolo pre nich veľmi nebezpečné. Presne tak. A máme ešte takú pikošku. Na diaľnici auto nemôže nikdy zastaviť. No ak by predsa len muselo kvôli nejakému problému, alebo by ste sa deti museli vycikať. Tak, na to slúžia odstavné pruhy. Aj to slnečko dnes ale poriadne pripeka. Čo keby sme išli na zmrzlinu, ha? Áno! Tak poďme. Zuzi, zavoláme aj Jožka so semaforkom. Tak Jožko so semaforkom by si určite dali zmrzlinku, ale na oddelení máme kopec povinností, určite majú veľa práce. Kto si? Kde si? Stoj, lebo udriem! Prepač, semaforko, prepač. Ja... Už sa to nikdy nebude opakovať. Kde sme to prestali? Á, rozprávali sme sa o cestách v Bolívii, v Taliansku, v Rusku. Dobre, takže, teraz vám ukážeme ďalšie zaujímavosti. Pozrite sa napríklad na toto. Predstavte si, že v niektorých krajinách majú takto diaľnice 4 a v niektorých dokonca až 8 prúhov. Á, toto je diaľnica na moste v Japonsku. Tam by som sa asi bál. Hliadka 101, počujete ma? Hliadka 101, počujeme sa. Je všetko v poriadku, Jožko? V absolútnom poriadku. Len tak ďalej, končím. Pochopíš to, semaforko? Tak oni sú na výlete a mňa budú kontrolovať. No. Dva kopčeky zmrzliny, že Jožko a semaforko si myslia, že sme teraz na výlete. Ale to nie je pravda, lebo my sme tu kvôli niečomu úplne inému. Áno, presne tak. Kvôli čomu sme tu, deti? Kvôli zmrzline. Áno, aj, ale ešte kvôli čomu? Kvôli tomu, že ťa Zuzka chcela vyskúšať, aká je toto cesta. Áno, áno, to je pravda. Sústreď sa, Pálko, aká je toto cesta, ako sa volá? Toto tu za nami je mestská komunikácia. Autá po nej môžu jazdiť maximálnou povolenou rýchlosťou 50 km za hodinu. Nájdeme na nej semafóry, priechody prechodcov a iné dopravné značky. Výborne! Počkaj, ešte som neskončil. Poznáme ešte obecné komunikácie na dedinách, ale rýchlostné cesty, ktoré sú podobné diaľniciam, ale nemôžeme na nich jazdiť až tak rýchlo. A ešte poznáme... Fantasticky! To nám úplne stačí, pretože toto sa deti budú učiť, až keď budú väčšie. Predbehni ho! Poď! Semaforko, ja ti veľmi ďakujem, že si skočil pre tú zmrzku. Tie preteky formuly sú bomba! Čo robíš? Nie! Teraz nie, teraz pridaj! Aha. Počkaj, tam sa niečo deje. No dobré, pošlom jednu našu hliadku. Niekto idú preveriť. Hliadka 333. Choďte preveriť dopravnú situáciu na diaľničný úsek Bratislava-Trnava. Na 23. kilometri sa niečo stalo. Okamžite! Tak, vybavené. Poď, ideš! Ach, tá zmrzlinka, to ale bola dobrotka. Mňam. Stojte! Kde sme sa to vlastne zastavili? Ale Palino, prosím ťa, toto mi nehovor. Ty mi nechceš povedať, že nevieš, prečo sme sa tu zastavili? Ja fakt neviem. Čo toto je? Ja neviem. Ale čo si ty za policajta, že nevie? Moje nervy. Decka, kto z vás vie, čo je toto za značku? My máme takúto pri našej škole, to sa volá jednosmerka. Jednosmerka, áno. A čo to znamená, Palino? Jednosmerka je cesta, po ktorej môžu jazdiť auta a cyklisti len v tom smere, ktorý ukazuje šípka na značke. Naopak, rozhodne jazdiť nemôžu. Pochopili? Jasné! Tak,
Poďme. Hliadka 101. Počujeme sa. Tu operačné. Hliadka 101, počúvam. Poďte už späť. Jožko, vydrž ešte chvíľu. Niečo ti prinesiem, poteším sa. Joj. Nejojkaj, veď si už veľký chlapec. No, končím. Semaforko, asi už aj stačí. Ja musím. Tak áno, sme správne. Stať! Drahé deti, sme na mieste poslednej zastávky nášho dnešného výletu. Viete, kde sa nachádzame? Na pešej zóne. To vieš odkiaľ? S mamou tu často chodievame a navyše je tu táto značka. A čo to znamená, Palino? No, pešia zóna je obyčajne verejné mestské priestranstvo, ulica alebo aj celé námestie, kde je čiastočne vylúčená, obmedzená alebo úplne zakázaná akákoľvek doprava. Samozrejme, prechádzať sa po nej môžu. Kto? Chodci! A jazdiť? Cyklisti! Správne. Moje nervy, Palino, ty si to povedal, ako keby si to vyčítal z nejakej veľkej múdrej knihy. Však som aj vyčítal. Ale nevyčítal som to, že chodci sa naozaj na pešej zóne cítia oveľa bezpečnejšie. Tak ako aj my. Milé deti, toto je na dnes naša posledná zastávka. O malú chvíľu si sem po vás prídu vaši rodičia, ale ja navrhujem, aby sme sa rozlúčili našou dopravnou pesničkou. Chcete? Áno! Kráčaš po chodníkoch, hneď sa čoho báť. Cesta však zo pár nástrah má. Autá sa rúťa rýchlo, či máš ísť či stáť. Kde semafor dvojka má rád. Kto vyzná sa v tých hádankách, keď nevieš, či máš ísť či stáť. Semafor je dvojka má rád. Je dvojka má rád. Kým vstúpiš na cestu, Forko, mne vôbec nie je do spevu. To z tej zmrzliny. Ty, ak chceš, tak si spievaj pesničku sám. Tak dobre. Poďme sa pozrieť, ako dnes tancovali a spievali s deťmi Pali so Zuzkou. Ale ja tancovať nebudem. Nevládzem. Palino, musím ti povedať, že ty si sa dnes pred tými deťmi tak perfektne predviedol. A ty si bola výborná, ako sme na deti zahrali, že o cestách nič nevieme. No. Ako by to vyzeralo, veď my, dopravní policajti, my musíme vedieť všetko. Ale perfektne si to zahral. Ďakujem. Jožko, semaforko, aký ste mali deň? My výborní, boli sme na diaľnici, videli sme mestskú komunikáciu, predali sme jednosmerky a aj pešiu zónu. Fajn. Čo je, Jožko? Ty si smutný? Nie. Takto. Aby si nebol smutný, my sme ti priniesli darček. Také malé prekvapenie. Tram, taradá. Ďakujem, neprosím. Ja musím. Musím! Ahoj, deti! Mňa asi picne. Milé deti, tí moji kolegovia sú niekedy... Ale mám ich veľmi rada. A vás tiež. Vidíme sa na budúce. A bude to perfektné, dám na to krk. Teda, slovo. Tak my sa s vami lúčime a tešíme sa na budúce prisledovanie relácie. Stoj. Pozor, choď. Ahoj.